Máme dnes horúcu tému. Zvlášť horúca je samozrejme pre tých, ktorí vyrástli v krajinách, kde bol počas mnohých desaťročí ateizmus oficiálnym štátnym náboženstvom. Môžeme dokázať Boha. Dá sa to, alebo sa to nedá? Rozmýšľal som, že keď niekoho hľadám a neviem, v ktorej miestnosti je, čo robím. Otvorím dvere a zakričím: haló, je tam niekto? Možno by to bol spôsob, ako začať. Poďme sa porozprávať s týmto Bohom. Skúsme ho osloviť. Kresťania to volajú modlitba. Milý Otče, mnohí z nás nevedia, či existuješ. Či si skutočný v tomto svete. Či si v nekonečnom vesmíre. A oveľa menej vedia, či si aj v ich živote. Musíš sa im dať sám poznať. A o to ťa prosíme dnes večer. Daj sa nám poznať. Amen. Náš hudobný host na dnešný večer ukazuje, že Prochrist nie je len nemeckou záležitosťou, ale aj európskou. Tešíme sa na Richarda Czanakiho. Je z Bratislavy a to je na Slovensku. Ahoj, Richard. Guten Abend. Richard ist in der Slowakei durchaus jemand, den man kennt. Er hat schon Richard je na Slovensku známy, urobil už mnoho CD. Koľko ich je? Autorských asi 10. Autoren-CDs gibt es 10. Also 10 CDs bereits in seinem jungen... Takže už 10 v tomto mladom veku. Koľko máš rokov? 36. Naja, immerhin. Also ich meine, 10 CDs ist doch schon mal ganz ordentlich. Na 10 rokov je to dosť. Často si na ceste ako muzikant, ale aj ako kazateľ. Welches Lied hören wir jetzt? Ktorú pieseň si teraz vypočujeme? Bude to modlitba Boha k človeku, bude to o povzbudení, o blízkosti, o veľkom utvrdení Boha k ľudskému srdcu. Es wird sein ein Gebet Gottes zu den Menschen. Es wird sein eine Unterstützung über dem, was Gott uns alles versprechen möchte, wenn wir zu ihm kommen. Wenn Sie zwischendurch den Eindruck haben, Sie verstehen Slowakisch, Teile sind in Englisch. Hier ist Richard Czanaki. By your face, I need by your heart. Don't be afraid, I can give you more love. I'm near when you cry, I hear your voice. So don't be afraid, my cross is your hope. I'm still by you when storm is outside. I'm still by you. The sun rises high, I'm still by you. When you're leaving your home, I'm still by you. When you can't hear me at all, when you can't hear me at all. I'm near by your face, I'm near by your heart. Don't be afraid, I can give you more love. I'm near when you cry, I hear your voice. So don't be afraid, my cross is your hope. I'm still by you when storm is outside. I'm still by you when the sun rises high. I'm still by you when you're leaving your home. I'm still by you when you can't hear me at all. When you can't hear me at all. God is good to all. Good to all. God is good.
Keď vstávaš, viem, tak neboj sa prísť, láskou ťa uzdraviť chcem. Som blízko, keď pláč z tvojich útrob znie. Cítim tvoj hlas, sám nad tebou bdiem. Ja zostávam, keď ťa opúšťa smiech. Ja zostávam, keď ťa zlomiť chce hriech. Ja zostávam, keď unikáš preč. Ja zostávam, keď pod krížom strácaš reč. Keď pod krížom strácaš reč. Amen. Richard Čanaky z Bratislavy. Originálne sú miesta, kde Prokris beží. Niekoľko vám ich vymenujem. Mülheim, tam je Prokrist vo fitness centre Ruhrgarten. Jetzt kriegen die Übersetzer wieder ein Problem. Was ist eine Muckibude? Fitnessstudio. In v Doberlug v Technickom múzeu. V Solingene v hale bývalej železničnej stanice. Bad Schandau v centre Národného parku. V Halthause v predajni aut. Görlitz v centre pre telesne postihnutých. Marne v kaviarni. To môže byť chutné. Potom Zebt, Scheringshof, ešte raz stanice, Gelsenkirchen, tomu neuveríte, ale v bani, ale v stodole. To bude asi jediná stodola, ktorá ešte zostala v Gelsenkirchen. Ak nám to zo svojho miesta prenosu pošlite krátky film, usporiadatelia vedia, ako sa to robí, pretože sme im oznámili, že je možnosť, aby sme to večer premietli. Čím kratší, tým väčšia šanca. Čím lepší, tým väčšia šanca.